Úvod septembra v Sobranciach bol poznačený zmenami v organizačnej štruktúre mesta. Na mestský magistrát sa vracia staronový post prednostu mestského úradu, ktorý tu bol aj v minulosti. Už či pri stretnutiach s inými kolegami primátormi, ale dokonca aj s niektorými kolegami starostami, som vnímal, že majú na svojich úradoch mnohokrát ako svoju pomocnú ruku prednostu úradu a že ich výrazným spôsobom obremenujú práve od tej práce, ktorá patrí do rúk prednostu mestského úradu. A cítil som, že v poslednej dobe najmä, že veľa vykonávam prácu, ktorá viaže na tento mestský úrad viac, možno než je potrebné, aby som vykonával to, čo je podstatné pre primátora mesta, teda hlavne tie vzťahy, reprezentovanie mesta. Dosť som bol zaviazaný na tú administratívnu, na tú manažerskú prácu v rámci úradu, takže po veľmi vážnom zvážení som sa rozhodol, že takéto miesto vytvorím. Ponuku rozšíriť rady pracovníkov samosprávy v Sobranciach prijal Vladimír Jacko. Túto ponuku som prijal na základe kontaktu a stretnutia s pánom primátorom. Rôzne ponuky prichádzali aj zo západného Slovenska, respektíve z Bratislavy, ale celý život som bol ulietaný, rozcestovaný a možno aj taký osobný pohľad na vec, že trošku byť doma alebo v domácom prostredí. A pre mňa v živote je úplne jedno, o čo ide, ale musí to byť nejaká výzva. A tu vidím nejakú výzvu, aby sme z najvýchodnejšieho mesta na Slovensku urobili niečo zaujímavé, atraktívne, alebo asi do 2 rokov sa to nestihne, ale urobiť takú prípravu, aby sme naštartovali toto mesto do budúcnosti, aby bolo lukratívne aj pre mládež, aj pre investorov do budúcnosti a podobne. Vladimír Jacko v minulosti pôsobil na viacerých vrcholových manažerských pozíciách a má skúsenosti z riadenia tak v súkromnej oblasti, ako aj verejnej správe. Stoja za ním zvuční referenti ako US Steel Košice, Bukoza Holding či Národná diaľničná spoločnosť, ktorej šéfoval do októbra minulého roka. Jak ako ja hovorím, náhody neexistujú, ale zhodou určitých okolností v jednej debate som tak ako rozprával, že čo nás v meste ťaží, čo pre naše mesto potrebujeme a dostal som tip, že pán Jacko je momentálne voľný, že je v našom regióne, ako on sám povedal, že má rád tento región a chce v ňom pôsobiť, tak som ho oslovil, že je tu možno nejaký priestor, zatiaľ tedy to ešte nebolo také celkom určité na akú spoluprácu. On v podstate po nejakom krátkom zvážení povedal, že veľmi rád príde nám do mesta pomôcť. Plus samozrejme pri tom rozhodovaní som zvážil jeho nemalé schopnosti, čo sa týka, alebo teda skúsenosti, ktoré má z manažerského prostredia. Samozrejme aj neštandardné vzdelanie, ktorým on vlastne disponuje a tie pôsobenia v rôznych inštitúciách, či už to boli v nejakej súkromnej sfére alebo v štátnej správe, tak predurčujú na to, že má obrovské know-how, ktorým vie pomôcť nášmu mestu. Aj to, čo som možno pred voľbami občanom sľuboval, že ho proste to mesto naše rozhýbeme, že ho urobíme atraktívnejším. Myslím, že v týchto myšlienkach sa my dvaja zhodujeme, takže budeme v tej úzkej spolupráci, myslím, že toto naplňať. Nový prednosta má už za sebou prvé dni vo funkcii a v nadchádzajúcom období sa bude zoznamovať tak s pracovníkmi a agendou, ako aj fungovaním procesov mestskej samosprávy. Od začiatku má jasnú predstavu o tom, čo je pre plynulý chod mesta rozhodujúce. No, absolútnym základom všetkého, to je jedno, či sme v súkromnej alebo štátnej sfére, je práca s ľuďmi. To je vždy najťažšia práca, ale najdôležitejšia práca. To znamená, tu je veľmi dôležité, ako sa naučíme komunikovať vo vnútri, čiže interná komunikácia a potom komunikácia navonok. Toto sú podľa mňa absolútne priority, ktorými sa musíme zaoberať a myslím si, že potom aj úrad pôjde lepšie. Nechcem robiť nejaké unáhlené vízie alebo stratégie, čo by tu malo byť alebo nemalo byť, ako by tento úrad mal fungovať. Chcem sa najprv oboznámiť s celým týmto procesom a na základe nejakých tých skúseností, podnetov, ktoré dostanem, tak potom po dohode s pánom primátorom budeme hľadať riešenie na to, aby sme celý ten úrad posunuli niekde dopredu a hlavne vo vzťahu k občanom, lebo to je absolútna priorita. Keď som tu prišiel, tak som sa naučil takú myšlienku, že spokojný úradník, spokojný občan, ale myslím si, že to potrebujeme prevrátiť aj s pánom primátorom, že spokojný občan, spokojný úradník. Čiže my nemôžeme byť spokojní ako úradníci a potom nech sú občania spokojní, čiže tu v prvom rade bude občan spokojný a keď bude on spokojný, tak aj my úradníci budeme spokojní.
Prvé reakcie na zmeny v organizačnej štruktúre sa dostavili už krátko po uvedení nového prednostu do úradu. Samozrejme, rozvirilo to vášne, možno, že hlavne u tých, poviem to, neprajníkov, alebo tých, ktorí možno vážni, keď sa niečo darí. Takže to zase malé posúva, že to boli správne rozhodnutia. Samozrejme, túto informáciu, že sa chystám vytvoriť pozíciu prednostu, som skomunikoval aj s časťou poslancov, ktorá je ochotná ma počúvať. Takže vnímali to, že sa to pripravuje. A samozrejme, je to vlastne aj pozícia, ktorá v Sobranciach v minulosti bola. V podstate budujeme niečo, čo tu už fungovalo v minulosti, hovorím, a predpripravené to bolo to nejakou skoršou reorganizáciou na to, aby nás nezaťažilo rozpočtom. Nový sobranský prednosta len prednedávnom prijal post výkonného riaditeľa extraligového klubu HK Dukla Ingema Michalovce. Zaujímalo nás preto, ako sa mu časovo podarí skĺbiť tieto dva pracovné posty. No, dajú sa zvládnuť, lebo tá pozícia nie je pracovnoprávna v HK Dukla Michalovce. Je to skôr honorná pozícia, ale s nejakým výkonom, kde bude môcť rozhodovať a rozhodovať v niektorých veciach, konaniach na základe dohody s prezidentom HK Dukla Michalovce. A tieto veci, keďže som bol aj jeden zo zakladateľov tohto klubu pred 7 rokmi, klub ovládam, takže niektoré veci absolútne telefonicky v popoludnejších hodinách sú zvládnutelné, lebo je tam tým, ktorý vie, čo robí, takže to len nejaká konzultácia, ale neobmedzí to výkon prednostu mestského úradu. Pre školákov sa opäť spustil kolobeh školských povinností. Nie je to tak dávno, čo sa základné školy lúčili so svojimi deviatakmi a vítali vytúžené prázdniny. Letné mesiace však zbehli ako voda a v prvom septembrovom týždni už stáli pedagógovia a ich zverenci na školských dvoroch, kde sa už tradične každý rok koná slávnostné otvorenie nového školského roka. Keď som sa rozhľadol po tých deťoch, ako tu boli nastúpené, tak som videl takú stavbu. Stavbu od základov až vlastne po tú strechu, kde základy sú tie prváci, lebo ozaj tento rok oni majú príležitosť a možnosť načerpať to, na čom budú v ďalších ročníkoch a v ďalšom svojom vzdelávaní nadväzovať. Čiže naučia sa písať, čítať, počítať, skrotia písmenka, paličky, krúžky do riadkov. A toto bude pre nich ten základ. Čiže aký pevný je ten základ, taká pevná bude aj tá stavba. A keď som sa rozhľadol po tých ďalších ročníkoch, tak sú to tie poschodia, kde sa postupne učia, kde nadobúdajú ďalšie vzdelanie tie žiaci. Tie tí učitelia sa určite snažia im odovzdať čo najviac. Ja verím, že ich snaha padne na úrodnú pôdu, že tí žiaci budú chcieť čo najviac prijať od nich toho vzdelania, aby pri tom svojom povolaní, poslaní, aby vlastne neboli frustrovaní, aby videli, že to celé, čo robia, lebo je to veľmi, veľmi dôležité, že to má zmysel. A pri tých deviatákoch je to o tej streche. Možno tak završiť tú stavbu, možno zúročiť a nejakým spôsobom zrekapitulovať to, čo sa na tejto škole naučili a samozrejme správne sa rozhodnúť pre výber strednej školy. Brány prvej základnej školy tento rok prekročilo 446 žiakov. 54 z nich zasadne do jej školských hlavíc poprvýkrát. Svoje brány sme otvorili a spestríme ich aj tým, že bol nám navýšený počet asistentov. Máme o dvoch asistentov viac, dve družinárky viac, takže rozšíril sa aj počet žiakov aj asistentov. Školy nezaháľali ani počas prázdnin. Letné mesiace využila prvá základná škola na úpravu šatní, dlažby, maľby a vonkajších priestorov. V školskom roku 2023-2024 sme urobili niekoľko projektov, čím sme získali finančné prostriedky. Mohli sme obohatiť aj náš exteriér školy, a to tým, že sme zakúpili dva nové stroje, workoutové stroje. Takisto sme obnovili takú prechodovú bránu alebo prechodový stĺp v telocvični, kde sme získali financie, hovorím, z ministerstva financií. Potom z 365 sme robili projekty a tieto finančné prostriedky boli použité práve na túto obnovu. Slávnostné otvorenie školského roka 2024-2025 sa udialo aj na dvore druhej základnej školy. Tento rok zahájili spolu s futbalistami MFK Zemplín Michalovce. Nie je to náhoda, pretože z MFK Zemplín Michalovce máme rozpracovanú dlhodobú spoluprácu a jedná sa o futbalovú prípravku žiakov prvého stupňa našej školy. Svoje novinky má aj nová škola. Žiakov aj učiteľov v septembri čaká školská jedáleň v novom šate. Takisto pripravujeme jeden veľký projekt cez Ministerstvo regionálneho rozvoja a investícií zameraný na obnovu a rekonštrukciu telocvične. Verím, že v tomto projekte budeme úspešní. A samozrejme aj vyučovací proces chceme inovovať,
či už posilnením jazykovej prípravy cez amerického lektora, alebo aj v rôznych ďalších oblastiach. Ale to nebudem všetko prezrádzať, počas celého školského roka budete mať možnosť vidieť, čo máme nové na našej škole. Školákom a ich vyučujúcim tak začína 10 mesiacov plných učenia, zdolávania výziev, ale aj zábavy a priateľstiev. Najviac sa na nový školský rok tešia azda najmladší žiaci, pretože nastupujú do školy poprvýkrát. V tomto školskom roku očakávame 510 žiakov, ktorí budú navštevovať našu školu. V prvom ročníku máme zapísaných 67 žiakov, ktorí budú rozdelení do troch tried. Pani učiteľky samozrejme sa na nich tešia a verím, že tá spolupráca žiak, učiteľ a rodič bude na 100% fungovať počas celého školského roka. Chcel by som teda zaželať všetkým, aby boli úspešní tento školský rok a zároveň, aby si našli čas aj kombinovať tú prácu s oddychom, aby potom na konci roka boli všetci spokojní. Prajem aj učiteľom do tohto školského roka, aby entuziasmus, snaha, námaha a ochota odozdávať vzdelanie, aby ich neopúšťal, aby ozaj tie deti boli to úrodnou pôdou pre tie semienka vzdelania, ktoré sa oni snažia do nich zasievať, aby tá stavba rástla, mocnela, aby bola pevná, aby hovorím ako od základov, tak až po strechu sa dalo na ňu, na každé jedno poschodie, na každú jednu tehličku spoľahnuť.